Zatiaľ, čo vonku by sme momentálne rozkvitnuté rastliny hľadali len márne, v skleníkoch botanickej záhrady UPJŠ o ne núdzu nemajú. Niec divu, aj keď je exteriérová teplota tesne pod bodom mrazu, v najväčšom skleníku, kde sú tropické rastliny, je príjemných 17 stupňov. Obzvlášť v období zimy, a to platí aj pre bežný interiér, nie je dobré, aby rastliny boli, napriek tomu, že pochádzajú z stropov, vystavené príliš vysokým teplotám, pretože ten metabolizmus je naozaj regulovaný vonkajšou teplotou. Okrem citrusov, na ktorých už vidno prvé plody, ako pomaranče, citróny či pomelo, sa k životu prebúdza aj tzv. Myšplovec japonský, pôvodom z východnej Ázie. Dnes sa pestuje takmer po celom svete v subtropických a polotropických končinách. Úžasný je v tom, že kvitne naozaj v závere sezóny a jeho úroda prirodzene dozrieva práve v úvode nového kalendárneho roka. Jeho plody sú veľmi šťavnaté a chutné. Z časti pripomínajú nám viac známe marhule. Okrem toho v skleníku už kvitnú napríklad aj trpasličie banány. Veľkou pýchou botanickej záhrady sú aj orchidei. Tie pestujú v samostatnom skleníku pri teplote 18 až 24 stupňov. Kedysi vzácne rastliny sú dnes už cenovo dostupné a bez problémov si ich vypestujete aj doma. Určite orchideji ako epifytické druhy vo väčšej časti svojho sortimentu vedia oceniť, ak ráno, keď sa zobudíme ešte pred pracovným nástupom, by sme ich skropili s nejakým zmlžovačom, vtedy si vlastne dočerpajú zásobnú vlahu. Opačný extrém, a teda ich prelievanie, rozhodne nie je žiadúce. Môžu vlastne sklznúť k určitým hubovým chorobám, bakteriózám a tie sa potom s nimi obyčajne vlečú veľmi dlhý čas. Čiže vlahu prisúvame v čase, kedy očakávame slnečné počasie, pekné, žiarivé dni. Naopak úplne pokojne vynecháme akúkoľvek starostlivosť, čo sa vlahy týka, počas dní, ktoré sú také zatiahnuté, zamračené. Vedeli ste napríklad, že tieto kvety rastú prirodzene pod uhlom 45 stupňov alebo až na ležato? Do zvislého stavu, tak ako ich kupujeme v obchode, sa dostávajú až tesne pred ich uvedením na trh. Zaujímavosťou je taktiež orchidea Vanda. Tá totiž k svojmu životu vôbec nepotrebuje pôdu či substrát. Sú pre ňu až nežiaduce. Vypestovať túto rastlinu je však už o mnoho zložitejšie. Nádherné orchidei si každý rok môžu ľudia obzrieť na tradičnej výstave v botanickej záhrade. Pre pandémiu je však tento rok jej organizácia zatiaľ otázna. Barbora Slivková, Telke.